Aj keď v sobotu teploty v chládku presahovali 30, 30 chlapov, ale aj žien si nenechali uísť každoročný zápas stretnutia rodákov vo volejbale. Dneska prebiehal už 31. ročník stretnutia rodákov volejbalistov v Žarnovici. Po minulom takom slávnostnom 30. ročníku sme tento pripravili tiež na výbornej úrovni. Mali sme extrémne horúce počasie, čo bolo náročné aj na hydratáciu, ale myslím si, že po celom dni sme to zvládli. A nie len to, ešte sa aj všetci dobre zabávali. Alebo že by to bolo práve z toho slniečka. Dokonca po odohratí 2/3 zápasov boli aj snahy to ukončiť skôr, bez námahy. Počúvajte ma, nedohodneme sa hneď teraz, ako to skončilo. Vyhrali. Kapitáni, postrihajte to. A jednoducho, aby som to odohral. My sme vyhrali a v tom prípade sme tretí. Dobre. Nakoniec sa všetky zápasy predsa len regulérne odohrali. Hralo sa systémom každý s každým, teda každé družstvo s každým, na dva víťazné sety. Po 6 odohratých zápasoch, teda po viac ako 5 hodinách, bolo zrejme, že víťazom je družstvo Ondreja Karnasa. Hrali v ňom Richard Šavolt, Jakub Oslanec, Miloš Husár, Lukáš Šula a Peter Gregor, ktoré vyhralo všetky 3 zápasy. Druhé bolo družstvo Jozefa Adamova, tretie Milana Nikodéma a štvrté Petra Gregora. Tohto ročník, 31. bolo to vyznačnejší, že sa nám podarilo obhájiť ako môjmu družstvu prvenstvo z minulého roku. A druhá taká radosť bola, že celé toto víťazstvo som venoval svojmu malému vnúčikovi, ktorého týmto pozdravím. Aj keď teraz išlo o bežný 31. ročník týchto volejbalových stretnutí rodákov, predsa len tento rok mal aj slávnostnejší charakter a význam. Žarnovický volejbal slávil svoje 40. výročie od založenia. Navyše druhý rok sa pri týchto súťažiach hráči do jednotlivých družstiev losujú, čo si kapitáni zároveň aj pochvaľujú. Tento nový systém je o to zaujímavejší, že tá partia, ktorá predtým bola, že tie ročníky, tí najstarší, už sa pomaličky strácajú, nezišli sme sa a tento systém, to losovania, myslím, sme spravodlivý. Ocenenia tento rok dostali aj najstarší hráč, ktorým bol 70-ročný inžinier Peter Gregor, ale aj najlepší hráč a hráčka. No a vďaka jednému hráčovi, ktorému nikto inak nepovie len ako Kuchtík, víťazi tento rok dostali k pohárom a cenám aj domácu jablkovicu. Dneska máme krásne ocenenia pre všetkých účastníkov, aj pre víťazné družstva, tak myslím si, že všetci sa tešia na ďalší ročník, i keď vidíme, že tí naši starší hráči už prechádzajú nielen do dôchodkového veku, ale už sa to blíži vek cez 70, tak sú naši čestní nehrajúci kapitáni a veľmi radi vítame mladých hráčov, mládež, ktorá v Žarnovici by sa venovala tomuto športu, aby tá tradícia tohto podujatia mohla aj ďalšie roky pokračovať. No a na záver ešte podrobné výsledky jednotlivých zápasov.